Aj dnes sme tu s vašou obľúbenou reláciou Grid. V tej dnešnej sa budeme venovať pretekom automobilov do vrchu, ktoré sa konali v Čiernom Balogu, ale aj automobilovému slalomu. Ten zavítal na východ našej republiky, do Ruskova a do Vranova nad Topľou. Spokojne sa usaďte, práve začíname. Iba dvojtýždňová prestávka delila od seba posledné dva pretekárske víkendy tohto ročného seriálu Liqui-Moly majstrovstva Slovenska pretekov automobilov do vrchu. Po Jankovom vršku sa tak preteky presťahovali na kopec ležiaci priamo v srdci Slovenska. 6550 metrov dlhá trať na ceste z Čierneho Balogu do Lomu nad Rimavicou sa radí medzi najdlhšie na Slovensku. Jazdci pri jej zdolávaní musia prekonať 27 zákrut a prevýšenie 375 metrov. Napriek tomu, že tunajšie preteky figurovali aj v minuloročnom kalendári Slovenskej asociácie motoristického športu, nakoniec sa nekonali. A tak sa sem vrátili preteky po dvoch rokoch. Ako bolo ťažké zorganizovať preteky po ročnej pauze, sme zisťovali u organizátora a riaditeľa pretekov v jednej osobe. To sa nedá povedať, že či ťažké, ale priam katastrofálne, pretože ako je situácia ekonomická vo svete zlá, to je aj u nás. A naozaj len vďaka môjim priateľom, osobným stykom, som dokázal toto podujatie zorganizovať. Tunajšia kopcová trať láka jazdcov nielen prekrásnym prostredím, ale hlavne najvyšším rýchlostným priemerom na Slovensku. A zdá aj z tohto dôvodu mnohokrát v minulosti privítala jazdcov zvučných mien z viacerých krajín Európy. V tomto roku sa však na štart postavila iba 40 pretekárov. No zatiaľ som veľmi dobre spokojný, pretože je tu celá slovenská špička. A bohužiaľ, ich je to voľný medzinárodný závod, ale to, že koridujú nám ostatné závody, že ide Európa vonku, to znamená, že nemohli sa zúčastniť ako Dušan Neviežil, ktorý chcel prísť, alebo ostatní jazdci. Takže preto je tá účasť menšia. V každej časti relácie zvykneme predstaviť jedného, dvoch jazdcov, ktorí nás niečím zaujmú. V tomto prípade to bude jazdec, ktorý v tohtoročnej sezóne púta pozornosť nielen divákov, ale získava uznanie aj od konkurencie. Je ním 26-ročný Krupinčan Martin Rondík. Napriek tomu, že jeho pretekárska kariéra sa začala iba v minulom roku, už od prvých pretekov sa zaradil medzi najrýchlejších. Som v amatérskymi závodmi KV Berg, kde som sa postupne zrýchloval a som asi dosiahol v tej svojej triede ten vrchol a som si povedal, že prejdeme do licencovaných závodov, ktorá je pod FIA, to je sám slovenský pohár. Čiže som tam prešiel a sa nám celkom darí aj. Poďme však k samotným pretekom. V prvých sobotnejších, čiže ešte v tréningových jazdách, sa museli jazdci po nočných búrkach vyrovnať nielen s nástrahami trate, ale aj s mokrou vozovkou. Už tu sa opäť ukázalo, že ak v priebehu víkendu zaprší, hrajú prvé husle relisti, ktorí tých ostrých kilometrov počas sezóny najazdia podstatne viac ako kopciari. A tak sa stalo, že Igor Drotár v tejto tréningovej jazde so Škodou Fabia VRC ukázal celej konkurencii chrbát. Nakoniec však vyšlo slnko, počasie predviedlo svoju krajšiu tvár, trať poriadne preschla a už v druhej tréningovej jazde sa dostali k slovu kopcové formuly. Suchá trať navyše prispieva aj k bezpečnosti jazdcov, ktorí napriek vyšším rýchlostiam skôr udržia svoje vozidlá na trati. Bolo to tak aj teraz a až na jedno aut s predjazdcov celé štartové pole dorazilo do cieľa tréningových jazd viac menej bez problémov. V ostrých jazdách už toľko šťastia nemal bratislavčan Peter Ambrúz, ktorý svoj Opel Astra v jednej zo zradných zákrut položil na strechu. Našťastie po tejto kolízii ostalo iba pokrčené auto a jazdec odkráčal bez akéhokoľvek zranenia po svojich. V nedeľu podobne dopadol Roman Maťašovský, jazdiaci na jednom zo štvorice Seatov z dielni bratislavského Preskamu. Našťastie aj táto havária sa skončila iba pokrčenými plechmi. Dosť však už bolo planých rečí, poďme sa spoločne pozrieť na to, ako dopadli boje v jednotlivých skupinách či triedach. Skupinu HK1, čo sú historické uzavreté vozidlá, pred pretekmi viedol zvolenčan Jaro Baránek, v tomto roku premiérovo jazdiaci na prekrásnom Ferrari 308 GT4 Dino. Ako vidí svoje šance na úspech nielen v týchto pretekoch, ale aj v konečnom zúčtovaní tohto ročného seriálu. Máme trošku ešte stále problémy s motorom a Jožko Bereš so svojou Ladou je veľmi rýchly,
Takže je dosť možné, že sa na Ostrelu tieto poradie vymení, ale aj druhé miesto budem považovať za úspech, keďže je to moja prvá sezóna s týmto autom. Nakoniec mal Jaro dobré tušenie a Jozef Béreš junior s vozidlom Lada VFTS bol po oba dni rýchlejší. A to aj napriek tomu, že na tomto kopci v podstate niekoľko rokov neštartoval. Naposledy som ten kopec išiel v roku 2002, že na siate iba za kitkar. No a vôbec nič z toho nepamätám, včera sme došli dosť neskoro, takže 3-4 krát som vyšiel sám na aute, aby Kandrišeková ma trošku pouzdila, ukázala, že ako stopí. V skupine S je situácia viac menej jasná už dávnejšie. Tu kráľuje Bratislavčan Ctirad Rozum, jazdiaci na Subaru Impreza. Rozdiel 65 bodov pred druhým v poradí Františkom Kučom hovorí za všetko. Verí rado tomu, že túto sezónu dotiahne do zdarného konca. Dúfajme, že áno, že sa nič dneska neudeje, že to nejak, jak sa hovorí, neurýchlím a nebudem sa snažiť byť rýchlejšie a rýchlejšie. Takže radšej pomaly, nech sa to dotiahne. Peter Jureňa už niekoľko rokov kráľuje v skupine N nielen na Slovensku, ale aj v rámci FIA zóny centrálnej Európy. Ani na tunajších pretekoch nenašiel vo svojej skupine báni triede premožiteľa a s prehľadom vyhral. Končí sa nám sezóna pomaly o dva závody, takže všetky bodiky treba zbierať a uzvlášť tu. V triede N do 2 litrov to už však nie je také jednoznačné. O majstrovský titul tu bojuje dvojica rivalov, Košičan Vlado Hudy a Bratislavčan Bohumír Čambálik. Zatiaľ má navrch Vlado Hudy jazdiaci na Renaulte Clio Raňoty. Mojím cieľom je získať titul a vlastne robím všetko preto na každých pretekoch, aby som vyhral aj každý pretek, hej, lebo vlastne superíme a nič mi nedaruje, hej, aj keď má som tam nejaký problém. A vlastne musím ísť ešte dochádzať všetky preteky, hej, keď chcem to získať. Nemusím už vyhrať, ale musím dojsť. Proti Vladovým plánom samozrejme bojuje Čambo, ako všetci volajú Bohumíra Čambálika. Toho však až veľmi často prenasledujú technické problémy na Peugeote 306 S16 RS. Tu na čiernom balogu sa mu však darilo a po oba dní si na svoje konto pripísal plný počet bodov a opäť tak poriadne zamotal boj o titul. Konečne sa mám s kým poriadne naháňať. Vlado dobre šoferuje, dobre jazdí. Je to taká aj motivácia, aby som sa ešte viac a viac zlepšoval. Čo sa mi ako aj podarilo, len občas tá technika zlyhala. Vlado na tom trošku získal. Igor Drotár okrem pretekov automobilov do vrchu jazdí aj automobilové súťaže rally. V tých však v tohtoročnej sezóne dosť často bojuje s neposlušnou technikou Škody Fabia VRC. Na kopcoch sa mu darí a jednoznačne vedie skupinu A. Aj na tunajších pretekoch po oba dni nenašiel premožiteľa. Navyše v sobotu vybojoval 4. a v nedeľu 3. miesto v celkovom poradí. Som veľmi spokojný, krásne, autíčko nám fungovalo dobre, počasie dobre, podvozok som zvolil správny. Pekný deň máme za sebou. Predpokladal som, aj ráno sa ukazovalo, že bude mokro, že bude dážď. Prvá jazda bola na mokru. Tešil som sa na to, bohužiaľ, vysklo. A keď vyskne na tie špeciály formulové, nemám. S rovnakou technikou ako Igor sa už po druhý krát predstavil aj Jaro Miloň, ktorého v rámci seriálu pretekov automobilov do vrchu máme možnosť sledovať po 1,5-ročnej prestávke. Na pretekoch nešiel zle a po oba dni skončil na druhom mieste v skupine A. Sú tieto štarty iba ojedinelé, alebo budeme mať možnosť Jana Miloňa sledovať so Škodou Fabia VRC aj v budúcnosti? Plánujem určite na budúci rok všetky kopce. To je určitá 100% vec. Chcem nejak pričoknúť aj k rally znova naspäť, ale určite nie celý šampionát. Nejaké asfaltové súťaže, možno jednu, možno dve. Je to určite lepšie, človek sedí dlhšie v aute, zjasí sa viac, žije s tým autom, čiže myslím si, že to rally by mi dalo viac. Skupina E1 to sú uzavreté športové vozidlá používané v rámci pretekov automobilov do vrchu, ktoré svojim majiteľom umožňujú najväčšie možnosti technických úprav. Sem patria 4 samostatné triedy. Najslabšou, čo samozrejme vyplýva z objemu použitého motora, je trieda E1 do 1400 cm kubických. Po oba dni v tejto triede bojovala petica jazdcov. Najmladším z nich bol Milan Pokorný, pre ktorého tunajšia trať nie je celkom neznáma, keďže na štart sa postavil už pred dvoma rokmi.
prvé tréningy boli veľmi zlé, nebol som so sebou spokojný, no ale tieto ostré jazdy mi to nahradili. Mám veľmi dobrý pocit zo seba, zrýchlil som sa. Milan po oba dni skončil na 3. mieste. Druhé miesto poznalo tiež iba jediné meno, a to bol Andrej Kacvinský. Prvé miesto však malo v každom súťažnom dni iného majiteľa. V sobotu sa ním stal Skaličan Anton Sloboda, ktorý v tomto roku štartuje na novopostavenej Škode 130 RS. Ja som cez zimu postavil novú Škodu 130 RS s obsahom do E1-ček 1400, 150 koní a 160 krútiací momentom má teraz. V nedeľu mokrý povrch trate lepšie vyhovoval Mirovi Šutlákovi, jazdiacemu na peknej zelenej Škode 120 S Rally. Zdá sa, že triedu E1 do 1600 si pre seba v tomto roku vyarendoval Jaro Homola, jazdiaci na Citroene C2 S1600, ktorý okrem jediných všetky doterajšie preteky vyhral. Inak to nebolo ani v čiernom balogu a za svojím chrbtom nechal Mariana Grofa na Suzuki Swift Sport, ale aj Luba Drahoňovského na Škode Felicia Kit Car. Ja som preteky do vrchu na balogu začínal v roku 1994. Skončil som v pretekoch do vrchu v roku 2006, kedy som išiel naposledy. Takže pre mňa to je taký návrat po skoro 4 rokoch. Veľmi dobre. Ako ranné tréningy boli troška vlhké, v noci pršalo, bolo tak rôzne, sme laborovali troška s pneumatikami, ale srdiečko nám vyšlo, tlať nám vyschla, krásny kopec, krásna atmosféra, krásny pretek, takže išlo sa mi naozaj veľmi dobre. Z Bánoviec nad Bebravou pochádza niekoľko jazdcov zúčastňujúcich sa na pretekoch automobilov do vrchu. Medzi nich patria aj otec a syn Kolenovci. Starší, čiže otec, sa na tunajších pretekoch nezúčastnil z dôvodu štrajkujúcej techniky, a tak česť rodiny musel obhajovať v triede E1 do 2 litrov syn Miloš so Škodou Octavia Kit Car, a darilo sa mu naozaj dobre. V sobotu z toho bolo víťazstvo, v nedeľu sa však musel uspokojiť až s 3. miestom. Ide sa mi veľmi dobre, na to, že som tu prvýkrát, tak som veľmi spokojný. No ale ešte mám čo robiť, no aby som bol lepší. V sobotu za Milošovým chrbtom ostal Jozef Kríška. Pri pohľade na vysoko postavený podvozok jeho Škody Fabia na mne ostalo nič iné, ako sa priamo Ďuďa, ako Joža Krišku kamaráti volajú, spýtať, či sa dá s takýmto podvozkom vôbec jazdiť. Je to originál autokrosový podvozok, s ktorým som jazdil autokros. Dali sme ho úplne dole, zatvrdili sme. Proste viac nevieme, chceli sme to vyskúšať. Či to má význam ísť na tej kopce, keď použiaľ ten autokros tak upadol. Funguje to aj na tom vysokom podvozku, všetci sú z toho prekvapení, dokonca aj ja. Cez zimu to dúfam, budú na to peňažky, že to dáme dole a budeme naozaj poriadna konkurencia. V nedeľu sa z víťazstva v triede E1 do 2 litrov tešil Janko Kundlák, jazdiaci na dieslovej Kia Ceed. Za sebou nechal na druhom mieste Roba Hnátu a na treťom už spomínaného Miloša Kolena mladšieho. Najsilnejšou triedou v skupine E1 sú vozidlá s objemom motora nad 2 litre. Tie sa vyznačujú vysokými výkonmi a samozrejme bojujú o popredné pozície celkového poradia. V tejto triede odštartovala trojica pretekárov. Všetkým zúčastneným bolo jasné, že ak všetko pôjde tak, ako má, o prvenstvo sa v tejto triede pobije dvojica Kojiš-Rondík. V sobotu to však zásluhou poruchy Rondíkovho Mitsubishi pravda nebola. Hneď po štarte som zadal tretí prevodový stupeň a odišla mi spojka. Celý kopec, vlastne od štartu som išiel so šmykajúcou spojkou. Druhú jazdu sme nestihali mi spojku. Pre mňa bolo podstatné dojsť a aspoň bodovať v triede E1 plus 2000. Víťazstvo si obidva dni odniesol Martin Kojiš na Forde Focus. V sobotu druhé miesto vybojoval nestor slovenských kopcov Marian Rajnoha. Napriek vyššiemu veku dokáže ešte poriadne ponaháňať aj podstatne mladších kolegov. Som spokojný, je to kopec taký, čo nazývame srdcovka. Tento vrch, to je rýchly, tu je priemer 150, to je neuveriteľné. 28 zákrút a 150 priemer, to je sila. V nedeľu Mariana z druhého na tretie miesto odsunul už spomínaný Martin Rondík, ktorého mechanikom sa podarilo cez noc vymeniť štrajkujúcu spojku na Mitsubishi Lancer Evo 9. Na začiatku sme spomínali, že ak je trať suchá, prím na nej hrajú formulové špeciály, ktoré sú zaradené v skupine E2. V slabšej triede, čiže E2 do 2 litrov, sa na štart pretekov postavil bratislavčan Erich Achs s monopostom Opel Lotus. V sobotu vyjazdil vo svoj prospech tretie miesto v celkovom poradí, v nedeľu na vode to však už stačilo len na miesto 5.
Druhou formulou na trati bola silná Lola F3000 v rukách Andreja Krajčího, ktorý sobotnejšiu suchú trať naplno využil a s prehľadom vyhral. Ráno bolo trošku upršané, mal som z toho mierne obavy, ako sa to auto bude správať na takejto rýchlej trati, ale v konečnom dôsledku to dopadlo veľmi dobre. V nedeľu ešte počas tréningov Andrej naďalej dominoval, avšak počas ostrých jazd začalo pršať a Andrej sa musel uspokojiť s druhým miestom. A to prvé musel prenechať svojmu najväčšiemu rivalovi Martinovi Kojišovi na Forde Focus. Ten v sobotu síce dojazdil na druhom mieste, bojoval však so slabnúcimi brzdami. Tie časti, čo som to dneska robil, sú naozaj, myslím si, že perfektné. Niekto spomínal, že by sa mohlo jednať o traťový rekord v kategórii 1, čo som spokojený a spokojnejší som napriek tomu, že mi vlastne auto nebrzdí ani jednu jazdu. Vždy vyjdem do pol trate, tam to koľko toľko brzdí a od polovice trate sa prepadne pedál na dno a v podstate brzdí úplne na nejakú poslednú milimetri, čo je trochu problém najmä na takejto rýchlej trati. Možno na druhú stranu je to tá príčina, že ma to posúva a tie časy sú ozaj na môj vkus dobré. V nedeľu na mokrej trati s plne funkčným Fordom Focus naplno využil výhodu pohonu všetkých štyroch kolies a preteky vyhral s náskokom takmer 6 sekúnd. Jeden z posledných tohtoročných víkendov zaradených do seriálu Liqui Moly majstrovstva Slovenska pretekov automobilov do vrchu máme za sebou. Zaujímalo nás, ako je s ich priebehom spokojný riaditeľ pretekov. Nadmieru som spokojný. I keď boli dve vážne kolízie a naše sa to dopadlo dobre, že zdravie pretekárov je v poriadku a pár plechov, čo sa pokrivilo, to naozaj nestojí za reč, ale hlavne to po zdravotnej stránke jazdcov je to v poriadku, takže som v plnej miere spokojný. Seriál Liqui Moly majstrovstva Slovenska pretekov automobilov do vrchu pokračuje v polovici mesiaca september pred posledným víkendom na Ostrej lúke pri Zvolene. Tu sa už jazda v predstihu rozhodne aj o niektorých tituloch, či už v absolútnom hodnotení, prípadne v jednotlivých skupinách či triedach. Samozrejme, my tu nebudeme chýbať a aj z týchto pretekov vám prinesieme rozsiahlu reportáž, ktorej si povieme o všetkom, čo sa udialo a ako to dopadlo. Na úvod nasledujúcej reportáže treba jednoznačne povedať, že v tomto roku automobilový slalom zažíva akúsi renesanciu. Po rokoch, počas ktorých mnohí organizátori nemali záujem robiť slalomové podujatia, je ich v tomto roku zrazu naplánovaných celkovo 10. Samozrejme, vďaka za tento počet okrem už tradičných organizátorov z Prešova, Košíc či Vranova, patrí organizátorskej partii, ktorá najskôr na západnom Slovensku pripravovala amatérske podujatia, teraz si však na svoje plecia zobrala aj ťarchu organizovania 5 z celkového počtu 10 podujatí, zaradených pod hlavičkou Slovenskej asociácie motoristického športu. Navyše sa aj ich zásluhou podujatia automobilového slalomu presťahovali z východu republiky a dnes už pokrývajú takmer celé územie Slovenska. Piate podujatie zaradené do seriálu Majstrovstiev Slovenskej republiky v automobilovom slalome sa odohrávalo pod taktovkou osvedčeného organizátora z Autoklubu Košice. Ten bol prvým priekopníkom slalomových podujatí a organizuje ich už od roku 1997. V prvých rokoch sa centrom súťaže stali Košice, no od roku 2005 je ich centrom neďaleká obec Ruskov. Slalomová trať je už pravidelným účastníkom viac menej známa, keďže sa v posledných rokoch nemenila. Jej dĺžka je 1475 metrov a jazdci sa musia okrem obchádzania kuželov vystriehať aj pred hlbokými priekopami okolo cesty. Začiatkom júla, keď sa podujatie konalo, sa na štarte 6. ruskovského slalomu postavilo celkovo 38 súťaženia chtivých jazdcov, z ktorých bolo 20 licencovaných a 18 amatérov. Na celkovo 3. mieste odjazdil Košičan Vlado Hudy, ktorý svoj Renault Clio Ragnotti okrem automobilového slalomu preháňa aj na pretekoch automobilov do vrchu a súťažiach rally. Tak v Ruskove sa mi zvykne dariť. Stále to vyzerá, že
skončím do toho tretieho miesta, ale vlastne stále tá posledná jazda je rozhodujúca, aj v tomto preteku si myslím, že bola u viacerých. No a vlastne až do poslednej minúty vlastne sme bojovali a tak to vyšlo, že som tretí, takže som spokojný. Druhé miesto, ale aj hnev na seba samého si z Ruskova domov odviezol ďalší Košičan Peter Danielis, jazdiaci na Suzuki Swift GTI. Pretek prebiehal tak, aj po ostatné roky. Tráť je vlastne taká istá, jak stále. Pekná, nebezpečná, rýchla. No a snažil som sa čo najlepší výsledok zajazdiť. A bolo by sa to aj podarilo, len trošku som pozbieral trestné sekundy, takže je to druhé miesto absolútne, aj to je dobré, no a som spokojný, takže. Autičko počúvalo, hoď chcelo by to už asi niečo silnejšie, lebo už na tie rýchle vozy to nestíha, no ale na tej trati sa to dalo, takže. Ja hovorím, spokojný som až na to, že neby tých trestných, aby to bolo prvé miesto, no škoda, na budúce. Prvenstvo v Ruskove patrilo vďaka poslednej jazde Alešovi Hrehovi na Honde S2000. No. Začali sme dosť naostro, hneď bez tréningových, takže to bolo také trošku, že trebalo ísť chladnou hlavou. To nás trochu zaskočilo, ale bolo to viac adrenalinové, než sme zvyknutí vzhľadom na tej jarky po celej ceste dookola, čo sa aj ukázalo, že pár ľudí to tam trošku prehnalo. Ale toto bolo, ja si poviem, náročnejšie na psychiku, aby sa človek ovládal, lebo ja som tiež tam párkrát zazmetkoval a potom som spal, že kľud a tretiu jazdu som už odjazdil v kľude, čo sa podpísalo na dobrom výsledku. S priebehom podujatia bol spokojný aj jeho riaditeľ František Egri. Celkovo sa zúčastnilo 38 posádok. Účasť bola tiež dobrá, takže môžeme byť skutočne spokojní s dnešnou sobotou. Už na druhý deň po ruskovskom slalome sa súťažiaci presunuli o pár kilometrov ďalej severovýchodne na letisko Čemerné pri Vranove nad Topľou. Na štart tunajšej trate sa postavila necelá 30 jazdcov. Mnohí z nich však už v tréningu zápasili s problémami, ktoré skrývala krátka brzdná dráha za cieľom po dojazdení slalomovej skúšky. O tom, že aj majster Tesár sa utne, nás presvedčil niekoľkonásobný majster Slovenska Vlado Gábriš, ktorý ešte pred prvou ostrou jazdou práve v tomto úseku rozbil chladiče na svojej Škode Octavia. Roky tu jazdíme, tento slalom sa tu jazdilo na tom letisku a nečakal som, že je taká špina, taký štrk za cieľom. No. Proste zaplo sa ABS, to auto nedobrzdilo a vyletel som do trávy. Bohužiaľ, mal som tú smolu, že nebola tam rovná tráva, ale bola tam priekopa a sadol som do toho a posunul chladiče a vytieklo všetko. Takže som nepojazdný. Po tejto havárii, pri ktorej si našťastie odreniny odnieslo iba auto, organizátor posunul miesto štartu, ktoré je zároveň cieľom slalomovej skúšky a zvyšok štartového poľa už v tomto mieste problémy nemal. Už od začiatku pretekov sa na prvé miesto zaradil Vlado Hudy, jazdiaci na Renaulte Clio Ranotti. Nás zaujímalo, ako sa mu pozdáva tunajšia trať. Trať je veľmi rýchla, aj časy, ktoré robíme, sú veľmi rýchle, takže dá sa s týmto auto tu urobiť dobrý výsledok, ale je to o tých kuželkách, že či ich zhodíme alebo nie, a to rozhodne o výsledku. Na začiatku pretekov všetko nasvedčovalo tomu, že Vavrínove vence si bude na konci pretekov rozdeľovať rovnaká trojica ako v Ruskove. Prišla však posledná jazda, ruskovský víťaz Aleš Hreha najskôr so svojou Hondou S2000 zložil zo pár kuželov vytyčujúcich trať a napokon takto zrušil aj časomieru. Našťastie sa ani pri tomto manévri nikomu nič nestalo. Honda, Honda! Po tvrdých bojoch o stotiny sekundy si nakoniec tretie miesto v cieli, aj keď si tým ešte nebol v čase nášho rozhovoru celkom istý, vybojoval Miro Baláš, jazdiaci na Renaulte Twingo. Doteraz som bol tretí absolútne, prvý v triede, uvidíme, čo táto jazda spraví. Už mi ukazuje, že som tretí absolútne, čiže maximálna spokojnosť. Je to super nákupná taška, absolútne bez úprav auto z obchodu. Košičana Petra Danielisa môžeme po slalomovom víkende označiť za zberateľa dvojok. Aj tu vo Vranove sa totiž nakoniec, rovnako ako deň predtým v Ruskove, musel uspokojiť s druhým miestom.
Trať bola pekná, taká ako už som bol zvyknutý, lebo tento slalom sa už jazdil asi pred 3 rokmi, niekoľko ročníkov po sebe, takže trať bola viac menej tá istá. Bolo to krátke, ale pekné. Mne sa páči vlastne všade, takže som rád. Vlado Hudy nám už porozprával o tom, že tunajšia trať sa mu páči a dá sa na nej aj rýchlo jazdiť. Že mu rýchla a presná jazda nerobí problém, ukázal nielen konkurencii, ale aj prítomným divákom a zaslúžene vyhral.